Väčšina ľudí ešte stále uprednostňuje vybavovanie povinností osobne na úradoch, kde vidia človeku do očí a môžu sa ho spýtať otázky a majú okamžitú odpoveď. Častokrát však nie správnu. Nejako sa boja využívať online služby, ktoré máme dostupné. No najmä po pôrode má žena veľmi málo času na to, aby ešte išla na nejaký úrad a niečo vybavovala. Preto ak sa mi zdá jednoduchšie vybaviť nejaké veci cez internet, ale bojte sa urobiť nejaké chyby, pripravujem videonávody, ako požiadať o rôzne príspevky cez internet. Poďme si teraz podať žiadosť o prídavok na dieťa. Na portále slovensko.sk nájdete rôzne služby, cez ktoré môžete požiadať o rôzne príspevky. Poďme sa pozrieť na službu rozhodovanie o prídavku na dieťa. Link na túto službu uvediem dole v popise videa. Služba rozhodovanie o prídavku na dieťa umožní poskytnúť žiadateľovi o peňažný príspevok elektronické rozhranie pre zadanie služby o peňažný príspevok, ktorá pozostáva zo zadania identifikačných údajov občana a ďalších potrebných náležitostí žiadosti. Takže, toto je o službe. Poďme na ňu. Ja som občan Slovenskej republiky, tak sa prihlasujem so slovenským občianskym preukazom. Táto žiadosť je rozdelená na niekoľko krokov. Prvý z nich je žiadateľ, potom deti, obdobie nároku, iná oprávnená osoba, miesto výplaty, vyhlásenie a finalizácia podania. Na tejto prvej stránke žiadateľ nie je potrebné vyplniť takmer nič, keďže mne je to všetko dotiahlo z občianskeho preukazu, ale čo ja považujem za dôležité je vyplniť telefónne číslo, pretože v prípade, že by boli nejaké problémy s touto žiadosťou, tak aspoň ma vedie rýchlo kontaktovať telefonicky. Takže vyplním telefónne číslo. Odporúčam ho vyplniť aj vám. Dobre, ďalej je tu sociálne postavenie. Uveďte všetky sociálne postavenia. Zamestnanec, samostatne zárobková činná osoba a tak ďalej. Takže väčšina ľudí predpokladám, že je zamestnanec a takisto vyberieme krajinu, v ktorej sme zamestnanci, Slovensko. Čo predpokladám, že väčšina z vás bude takto. Ak nie, tak jasné, že sú tu všetky ostatné možnosti, čo môžete vyplniť. Tak, poďme ďalej. Ďalej máme teda záložku detí. Vyberte vzťah k žiadateľovi. Tam teda v mojom prípade ide o vlastné dieťa. Vyplníme priezvisko, meno, štátnu príslušnosť, rodné číslo, dátum narodenia. Dátum narodenia sa sám doplní z rodného čísla, takisto ako aj pohlavie. Poďme ďalej. Ďalej je tu adresa pobytu v Slovenskej republike. Uvediete trvalý pobyt, môžete ho vypísať. Ale tu je tlačidlo, ktoré skopíruje váš trvalý pobyt. Takže ak má vaše dieťa rovnaký trvalý pobyt, tak stlačte toto tlačidlo. Potom sú tu podmienky nezaopatrenosti skúmané po skončení povinnej školskej dochádzky. To mňa sa teda netýka ešte nič z toho, takže pokračujem ďalej a ďalej je tu záložka obdobie nároku. Nárok od, ja vyberám dátum narodenia dieťaťa. Pokračujem ďalej. Existuje iná oprávnená osoba, ktorá by si mohla uplatniť nárok na prídavok? Nie, v mojom prípade. Takže ideme ďalej. Spôsob výplaty. Ja uprednostňujem na účet v tuzemskej banke. Zadám číslo účtu vo formáte IBAN. Ďalej je to vyhlásenie. Vyhlasujem, že s dieťaťom sa zdržiavam v štáte Európskej únie. Ďalej je tu posledný krok, finalizácia podania. Máme na výber spôsob podania elektronicky alebo listinne. Takže ja už som povedala, že uprednostňujem elektronicky. Elektronicky je samozrejme možno len v prípade, že vlastníme certifikát na vytvorenie kvalifikovaného elektronického podpisu, s čím súvisí samozrejme, že potrebujeme mať občiansky preukaz s čipom. Ďalej je tu možnosť priložiť prílohy. Ak už ste na Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny doručili rodný list dieťaťa, tak viac ho
nepotrebujú, ale pre istotu ho môžete priložiť, stačí fotka alebo sken. Takže priložíme prílohu, vyberieme adresáta, v mojom prípade je to UPSVR Bratislava. A je tu posledný krok, podpísať a dokončiť. Takže kliknem na podpísať a dokončiť. Nahrávajú sa prílohy. Vyskočila nám hláška s názvom odoslanie do elektronickej schránky. Podanie žiadosť o prídavok na dieťa bolo úspešne odoslané do schránky adresáta. Nájdete ho tiež medzi odoslanými podaniami vo svojej schránke. Tak to bolo všetko, veľmi jednoduché. Ak ste všetko vyplnili správne, tak viac už žiadosť o prídavok na dieťa riešiť nemusíte. Stačí počkať do nasledujúceho mesiaca a na odčet vám automaticky príde prídavok na dieťa. Ďakujem vám za pozretie videa. V prípade, že máte nejaké otázky, napíšte mi komentár, ja vám na ne rada odpoviem.